Volám sa Atte Bruin, som z Holandska a na Slovensku žijem až 15 rokov. Môžem naozaj povedať, že v našom národe sa deje veľa pozitívneho a my na to môžeme byť hrdí. Samozrejme, stretávame sa aj s negatívnymi vecami, ale je vidieť, že na Slovensku rastie nová generácia, ktorá je pripravená priniesť zmenu do spoločnosti a je zapojená do mandátu žiadnych vrchov. Ak sa nám podarí prinášať biblické princípy do každej z týchto oblastí spoločnosti, spolu budeme môcť smerovať našu kultúru, priniesť nové štruktúry a hodnoty. Je čas, aby sme ako kresťania pozdvihli hlavy a prinesli do našich miest Božie kráľovstvo ako niečo reálne a pozitívne. Samozrejme, prvým krokom je spojiť sa v modlitbách za naše miesto, špeciálne v všetkých týchto oblastiach života. Pridaj sa k nám už dnes a prines nový štart pre tvoje mesto, pretože Boh je toho viac ako hodný.